No veď len uvážte. My, homo sapiens, človek rozumný, pán tvorstva, ktorý rozkazuje vetru aj dažďu, sa musí ponižujúco plahočiť po matičke zemi každý jeden deň z nohy na nohu. Po blate, no pekne, no. A pritom taký komár alebo taká mucha, tak tí si lietajú miernix dirnix. Vás by to nenaštvalo? Mňa teda rozhodne áno. A preto som sa rozhodol, že sa dnes pozrieme na to, ako sa človek naučil lietať. Ja neviem, prečo mi to nejde. Veď som rovnako ako lietadlo, ťažší ako vzduch. Hej ty! Hej ty! Zober ma so sebou! Zober ma so sebou! Starí Gréci si vymysleli báj o Ikarovi, ktorému slávny konštruktér Daidalos zostrojil krídla z pier spojených voskom. Ikaros však letel privysoko. Vosk sa pod horúcim slnkom roztopil a prvý Ikarov pád bol na svete. Renesančný génius Leonardo da Vinci sa na základe pozorovania vtákov tiež pokúsil zostrojiť lietajúci stroj. Dokonca aj helikoptéru. Veľký skok vpred urobili francúzski bratia Montgolfierovci, ktorí využili fakt, že horúci vzduch stúpa hore. Balón síce lietal, ale nedal sa riadiť. Problém vyriešil Santos Dumont. V roku 1900 predviedol vzducholoď, ktorá sa dala ovládať. Pilot sedel na bicyklovom sedadle upevnenom na rúre pod balónom, ktorý poháňal motor z motocykla a vrtuľa. Balón prvej riadenej vzducholode mal 25 metrov. Na konci svojej éry boli vzducholode dlhé až 245 metrov. Ahojte! Čaute! Toto je Daj si čas, relácia, v ktorej dnes budeme lietať. Ja som Monika a toto je Milan, aj keď všetci ho volajú Mimo. Pekná prezývka inak. Áno, dal som si ju sám, ale to nie je dôležité. Dôležité je, že vy ste prišli, že dnes budete sa tu s nami zabávať, niečo sa možno aj naučíme, no ale hlavne, naši súťažiaci môžu vyhrať krásne ceny. Napríklad dnes tieto exkluzívne balóny. Moje balóny nechaj mojimi balónmi. Ja viem, že vyzerám, že som prišla s kolotočou, ale ja ich tu mám z nejakého dôvodu. Ja totiž to demonštrujem začiatky vzduchoplavectva. O tom to dnes bude. Povedzte mi, odkiaľ ste prišli? A odkiaľ prišli súperi? Veľké Kostoľany a Smolenice. Počkať, moment. Dostávam práve teraz pokyn z riadiacej veže, že vraj naši súťažiaci prilietávajú. Veľký potlesk pre nich! Tak, oba týmy nám úspešne pristáli, čo je super, pretože už od začiatkov vzduchoplavectva bolo pristávanie v podstate dosť rizikové. V každom prípade dúfame, že vám sa to nestane, váš let bude absolútne pohodový, ale tak ako na začiatku každého letu si aj my spravíme na začiatok krátku inštruktáž. Monika, poprosím ťa, aby si ukazovala ako letuška. Áno. Dnes, keďže to bude o letectve, budete dostávať symboly vzducholode. No a ak vyhráte, máte 3 symboly, ak bude remíza 2 symboly, a ak prehráte, 1 symbol. Stihala som. No, stihla. Ale záverečné kolo bude rozhodujúce, 5. kolo, pretože v 5. kole získavate za každú správnu odpoveď 1 symbol. Ak však odpoviete na všetkých 5 otázok správne, získavate dvojnásobok bodov, teda 10. Takže všetko sa môže zmeniť v tom záverečnom kole, takže sa snažte až do samého konca, dobre? Áno, nič nie je stratené až do konca. Poďme si ale predstaviť modrý tím, ktorý nám tvorí Samuel, Alžbeta, Veronika a Patrícia. A hneď odo mňa dostanete aj otázku. Predstavte si, že vás prijímam do zamestnania ako pilota. Prečo by som ťa mal zobrať? Pretože mám rád adrenalín. Adrenalín. Alžbetka?
Pretože sa nebojím výšok. Tak to nemáme spoločné. Ja sa strašne bojím. Veronika? Pretože rada lietam. Áno. A Patricia, ty? Rada cestujem. Rada cestuješ. A kde si bola tak najďalej? Taliansko. Taliansko. A tam si letela do Talianska? Ja tam chodím autom lietadlom. stále. Áno, lietadlom. Dá sa, samozrejme. Výborne, takže toto máme modrý tím. Kto z vás bude kapitánom? Patricia. Patricia. Poď sem ku mne, Patricia. Dostaneš odo mňa takúto kapitánsku čiapku. Dobre to máme? Áno? Vidíš všetko? Aha, tak upravíme výborne. Zatlieskame Patricii, kapitánke a celému modrému tímu. Ale máme tu aj červené družstvo na vaše nešťastie a to tvorí Lucka, Tomáš, Sara a Adam. A vás sa tiež opýtam, že keby som vás chcela angažovať do našej spoločnosti Daj si čas Airwaves, tak kvôli ktorým vlastnostiam by to bolo? Lebo sa viem rýchle rozhodnúť. Ako veľmi rýchlo? Rýchlo. Červená alebo modrá? Modrá. Máme červený tým. Ďakujeme. To si ešte doštuduj. Sara, tebe kvôli čomu? Pretože sa nebojím výšok. Super. Teba kvôli Lebo čomu? som nebojacný. A ty si to tak nebojacne aj povedal. Neboj. Tak to sa teším, že ťa máme v tíme. A Lucka, ty kvôli čomu? Lebo ja rada cestujem a je mi jedno kam. Tak to máme absolútne spoločné. Ešte sa opýtam, kto bude vašim dnešným kapitánom? Lucka. Super. Lucka, poď. Odovzdám ti symbol svojej funkcie. Počkaj. Už máme to dobre? Aj ti to pristane? Toto je naša pilotka. Môžu ísť na svoje miesto? Súťažné týmy teda poznáme a opäť dostávam pokyn. Štartujeme do prvej súťaže. Píše sa jún 1783 a do vzduchu sa po prvý raz verejne vzniesol balón. Mali to na svedomí dvaja bratia, Joseph a Etienne Montgolfierovci. A ich prvý balón na teplý vzduch preletel na prvý pokus niekoľko kilometrov. No, toto nám celkom nevyšlo. Potom, čo ich balón dopadol na zem, na ňo zaútočili dedinčania vidlami a kamením, pretože si mysleli, že je to nejaká príšera. Ale svoj vynález neskôr predviedli pred samotným francúzskym kráľom. Do vzduchu poslali aj posádku. Kačicu, kohúta a ovcu. Všetci to prežili, len kohút zostal trošku otrasený, pretože ho kopla ovca. Nie, toto skúšať nebudeme, nie. Dostať do vzduchu ovcu, to je nič, ale dostať do vzduchu človeka je o niečo náročnejšie. Aj to sa však podarilo 21. novembra 1783. Dvaja dobrovoľníci leteli asi 25 minút a potom capli na zadok, teda na zem. Ja mám taký pocit, že história sa opakuje, pretože napríklad aj do vesmíru sa ešte pred ľuďmi dostali zvieratá, taký pes Lajka. Ale prví vzduchoplavci to mali trošku náročné, pretože leteli iba tam, kam ich zavial vietor. Toto zmenil až Santos Dumont, ktorý dal vzducholodiam možnosť meniť smer letu. No a aby to dokázal, tak práve v Paríži obletel balónom za 30 minút Eiffelovú väž. No a o niečo podobné sa my tu dnes pokúsime. Áno. Pred nami je maketa Eiffelovej veže, máme tu balóniky a máme tu aj takýto improvizovaný vejárik. A vašou úlohou teda bude dofúkať balón vejárom okolo Eiffelovej veže, urobiť si takýto oblúčik, vrátiť sa späť na štart, kde predáte štafetu ďalšiemu súťažiacemu. Všetko jasné? Monika, takisto si nachystaná? Som pripravená. Výborne. Pripraviť sa, pozor, štart! A ideme na to a pozbudzujeme, poďme. Poďme! Poď! Doľava! Nie, týmto smerom, Doľava! Super! Super! A môže ísť druhý! Poď! Nedotýkaj sa! Nesmiete sa dotýkať! Super, zle, to oveľa lepšie, poď, z tejto strany. Tak. Trošku opatrnejšie, áno, Poď. Nie okolo cudzej! Čo robíte u Nie okolo nás? cudzej Eiffelovky, okolo našej! Poď. Áno, ešte nie, okolo, z tejto strany, poď, tadiaľto. Máme času a času. No, už okolo.
Daj to! Poďte, pozbuďte ich! Máme času a času. Ako vám to ide? Výborne! Poďte, dobre, nesmie sa dotýkať, poďme. Najslávnejšie vzducholode staval nemecký gróf Ferdinand von Zeppelin. Ako to už v Nemecku bývalo zvykom, tento vynález sa stal súčasťou armádnej výzbroje a počas prvej svetovej vojny sa využíval ako bombardér. Neskôr po vojne umožnili Zeppelíny aj medzikontinentálne lety v pohodlí a luxuse. Našli sa aj nadšenci, ktorí sa rozhodli, že na vzducholodi preletia Severný pól. Roald Amundsen to na vzducholodi Norge dokázal. V roku 1903 sa začala éra lietadiel ťažších ako vzduch. Bratia Wrightovci zostrojili lietadlo, ktoré preletelo, alebo skôr preskočilo, za 12 sekúnd 39 metrov. Ale je super, že sa vôbec nevzdávali, pretože už toho istého dňa na 4. pokus brat Wilbur Wright preletel až 279 metrov a letel celých 59 sekúnd. Inak vieš, čo je sranda, že vlastne aj pri prvom lete balónom aj lietadlom vystupovali bratia. No škoda, že my dvaja nie sme súrodenci. My sme niečo aj dokázali. Ale teraz k vašej súťažnej úlohe. Keďže bratia Wrightovci boli známi ako výrobcovia a konštruktéri bicyklov, tak dnes tu budeme mať takýto zábavný bicykel. Mimo, môžeš vysvetliť, čo sa bude diať? Veľmi zábavný bicykel, pretože asi nám ho zhodili padákom, pretože niečo sa na ňom pokazilo. Ja keď chcem ísť doprava, idem doľava. Nezraz ma. Keď chcem ísť doprava, tak idem doľava. Tie riaditka totižto idú úplne naopak a to bude aj súťažná úloha našich jednotlivých tímov a jazdcov. Dobre, červený, koho si vyberáte ako svojho cyklistu? Tomáša. Tomáš, poď medzi nás. Tak. Kto bude súťažiť za modrých? Samko. Samko, poď. Výborne. Takže, toto je váš lietajúci stroj pre túto chvíľu. Pripraviť sa. Pozor. Štart. Poď, pozor. Teraz sem. To sa je zle. Trošku. Ani nepozbudzujte, to je zbytočné. Poď. To dáš. Poď sa teraz to skoro zrazil. Aj. Zatiaľ 22 sekúnd. Cúvnuť. Teraz osmičku okolo toho. Áno. Pozor. Čo? Dobre mu to ide. Pozri sa, pol minútka za nami. Poď. Krásne, výborné. Tak sa nám to páči, modrým. Výborné, poď. Súkmeňovci, čo nepovzbudzujete? Do cieľa, pomaličky. Poď. Áno. Ešte tento jeden kužel. Poď. Dotknúť sa modrej čiary, otočiť. Poď a na modrú, Dotknúť sa čiary. Rýchlo. Na modrú, rýchlo. Dotknúť sa čiary a stop! Pripraviť sa. Pozor. Štart. Poď. Dobre, nám to ide. Výborne. Pozor na zadné koleso. Aj zadné koleso musí prejsť, aj zadné koleso. Zadné koleso musí prejsť, musíš cúvnuť. Naspäť. Aj zadné koleso musí prejsť. Cúvnuť musíš. Zadné koleso ešte musí prejsť. Dobre. Toto nás strašne zdržalo. To bolo asi na 20 sekúnd. Samo má problém s tým zadným kolesom. Áno. 36, 37. Jemu by sa hodil ten bicykel, čo mal iba to jedno veľké. No tak to neviem, ako by to dopadlo na tom. Poď. Teraz dáš sa šprint. Poď. Pozor. Musí to otočiť. Je to komplikované, náročné. Tuto ešte osmičku. Červení už sa tešia. Červení už sa tešia, pretože vedia, že zvíťazili. Tisíc libier tomu, kto ako prvý preletí na stroji ťažšom ako vzduch kanál La Manche. Senzácia, čítajte Daily Mail. Senzácia. V roku 1909 som tie peniaze zhrabol ja.
Louis Braillot z Francúzska na lietadle vlastnej konštrukcie. Za 40 minút som preletel z francúzského Calais do anglického Doveru. Mon Dieu! Tesne po prvej svetovej vojne vypísali Ortegovú cenu. $25,000 mal dostať ten, kto ako prvý preletí Atlantik. A ja, Charles Lindbergh, som to v roku 1927 dokázal. Úplne sám na lietadle Spirit of St. Louis som preletel z Ameriky do Francúzska za 33,5 hodiny. Či? Where is the tick-tick? To, čo spôsobil Charles Lindbergh, alebo osamelý orol, ako ho volali, po svojom návrate bolo doslova davovým šialenstvom. Bol hrdinom až do svojej smrti v roku 1974. Je zaujímavé, že keď letel ponad Atlantický oceán, tak povyhadzoval zo svojho lietadla všetky nepotrebné veci. Dokonca aj rádio, to bola dosť smutná cesta, možno si ale spieval. No, možno si spieval, pretože to miesto potreboval na palivové nádrže. No a my sa teraz na také Lindbergovo lietadlo zahráme. Budete sa volať Spirit of St. Louis. Tuto máme k dispozícii vaše krídla, takže si z vás spravíme lietadlo a na tie krídla budete nakladať palivové nádrže. Dôležité je, aby ste tie palivové nádrže preniesli v poriadku na druhú stranu. Tam totižto máme vykladača, ktorý ich bude ukladať. Takže môžeme dať krídla aj modrému týmu. Ja mám taký pocit, že modrí túto súťaž vyhrajú. Však mám pravdu. Je to tak? Poďme! My Vyhrajú veríme. modrí, alebo vyhráme my? No, to určite. Poprosím časomieru, pretože na túto súťaž máte 60 sekúnd. Ideme na to, pripravíme sa. 3, 2, 1. Leď! Start! A poďme. Poďme. Uvidíme, akú zvolia taktiku. Tuto ešte stále nakladajú opatrne, aby nám nič nespadlo do oceána a vyložíme pekne. Super. To nič. Úlohou ukladače je uložiť to. Oni nakladajú rovno 4, možno vyskúšame aj my 4. Zatiaľ vyhrávame. Ukladáme. Poďte! Poď ešte. Stíhaš. Ešte máš 20. Páčka, dobre ti to ide. Poď. 24 sekúnd. 20 sekúnd. Babi, myslíte na to, že o 15 sekúnd Dobre. musí byť v cieli. Tak, poď. 8. Uložiť. A rýchlo ukladaj. My sme to stihli 2. 1. Stop. A tu jednu krabicu dolu, lebo tá nebola uložená. Poďme k modrému týmu. Nám Takže nejaké túto padli. krabicu sme sa dohodli, že táto teda nebude platiť. Mám taký Tieto dve pocit, nám že takisto. túto jedna, ktorá sa dotýka, to by sme ešte mohli uznať. Tá sa dotýka. Ja to takto My máme rozmestím. 18 krabíc. Vy máte 18. Koľko majú vaši? Takže my máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25! Moni, počkaj. No? A ty to vieš vôbec ovládať? No však to nemôže byť náročnejšie ako moje auto. Hlavne mi skontroluj veci, či mi fungujú. Svetla svietia, stierače stierajú. Kde mám spätné zrkadlo? Vieš čo? Radšej leď! A brzdíme. Zvládli sme to. Dopravné lietadlo z roku 1914 malo maximálnu rýchlosť 105 km za hodinu a dokázalo letieť maximálne 3 km nad zemou. A ako to vyzerá s dopravnými lietadlami dnes, to nám už povie pán docent Branislav Kandera zo Žilinskej univerzity. Dobrý deň. Dobrý deň.
Tak ako to teda vyzerá? Súčasné lietadlá lietajú bežne rýchlosťou 900 km za hodinu vo výškach okolo 9-10 km z ekonomických dôvodov a ich hmotnosť bežne presahuje tých väčších lietadiel až 500 tón. Pozerám sa na ten kokpit a zdá sa mi, že tých budíkov je predsa len o niečo viac ako v mojom aute. Na čo všetko teda slúžia? Je zásada, že je to tzv. T rozmiestnenie prístrojov, T-čko v strede. To znamená, vždy naľavo je rýchlomer, umelý horizont, výškomer a v podstate prístroj, ktorý nám dáva navigačné informácie ohľadom... V podstate kompas, ale trošku komplikovanejší, lebo ešte máme tam ďalšie údaje. A najdôležitejšia otázka, kde je autopilot? Ovládanie autopilota je to tlačítka. Tak, a môžeme ísť na kávu. Všetky lietadlá, aj tie staré, aj tie moderné, majú jedno spoločné a to, že sa do nich nakladá aj batožina cestujúcich. Ale aj dávno, aj teraz platí to, že váha batožiny je obmedzená. No a o to pôjde aj v 4. súťaži. To znamená, máme tu 1, 2 a 3 kufor. No a vašou úlohou bude naložiť do týchto kufrov presne 25 kg. Máme tu takéto závažia, ktoré nám simulujú oblečenie, kozmetiku, topánky a tak ďalej a tak ďalej. Takže 25 kg musia vážiť všetky 3 kufre spolu. Vyhrá ten, kto bude bližšie váhe 25 kg. A teraz prichádza tá najhoršia informácia. Na pobalenie máte len 40 sekúnd. Pripraviť sa. Pozor. Štart. A ideme na to. 40 sekúnd. Monika, ty ako žena, pobaliť sa za 40 sekúnd? Nemožné, ani kozmetiku V žiadnom nestíham. prípade. Jedine, ak by bol vyhlásený chemický poplach. Poď sa, víš, takto sa pozbudzuje. Áno. Krásne. Pome. Kde máte transparenty? Máme ešte 20 sekúnd. Transparenty hore. Pekne. Ešte máme 15 sekúnd. Neprešeňte to. Myslíte, že je to v poriadku? 25 kg spolu. Máme ešte 10 sekúnd. Poťažkajte si to. No, vyzerá to... Pomaly končíme. Nie som si istý, nerozhodne. Máme 2 sekundy a... Stop. Pobaliť sa za 40 sekúnd. Nechcem to nikdy skúšať. Si sa spotila, čo? Za taký krátky čas. Čaká na nás veľké váženie. Sme tu ako taká jedna krásna veľká rodina na Čekine, čo? No, počkaj, pusti to. Áno, vy si Skúšam. vaše červené kufre najprv, pretože ste vo vedení, o 2 symboly, tak poďme na to. Najprv položíme všetky 3 červené Pomôžete kufre mi? na váhu. Tak, na váhe sú Koľko je to? kufre. My ako červení máme 39,5 kila. 39, o 14,5 kg to bolo viac. Takže dáme prvý modrý kufor, dáme druhý modrý kufor a položíme aj tretí, pričom mám taký pocit, že 39,5 to nebude. Je to 28,7! Paráda! Haló, hlásenie kapitána. Viac dramatický let sme si ani nemohli želať, pretože zatiaľ to vyzerá tak, že 8 symbolov vzducholode získal aj modrý tím. Veľký potlesk. Ale rovnaký počet symbolov získal aj červený tím, teda Smolenice. A pred nami je záverečná 5. súťažná úloha. V nej vám položíme 5 otázok. Na každú správne zodpovedanú otázku za ňu môžete získať jeden symbol vzducholode, ale ak správne zodpoviete na všetkých 5, máte šancu tieto body zdvojnásobiť. To znamená, že máte šancu získať až 10 bodov. Je vám to jasné? Áno? Áno? Všetkým je to jasné. Napätie stúpa. Ukážte ruky. Sa trasiete? No, tak neviem, či by ste s tým mohli pilotovať. Poďme na to. Poprosím otázky. Prvým človekom vo vesmíre bol po A. Jurij Gagarin, po B. Neil Armstrong, alebo po C. Ivan Bela. Odpovedajte.
Váš čas uplynul, ideme na druhú súťažnú otázku, ktorou je Lindbergh ako prvý preletel. Po A. Severný pól, po B. Atlantický oceán, po C. Tichý oceán. Pozrieme sa a zrejme si dávali pozor, uvidíme. Poďme na tretiu otázku. Podľa báje boli prvými letcami po A. Herodes a Herodias, po B. Asterix a Obelix, alebo po C. Daidalos a Ikaros. A ideme na štvrtú otázku. Prvý balón letel vďaka po A. Héliu, po B. Teplému vzduchu, po C. Svietiplynu. Opäť rovnaká odpoveď. A poďme na poslednú piatú otázku. Odkiaľ letel Štefánik pri jeho nehode? Z Talianska, Francúzska alebo z Ruska? A tu máme opäť rozdiel. Rozdielne odpovede. Fúha, tak to bude napínavé. Poďme sa teda pozrieť na to, ako to malo byť správne. Prvým človekom vo vesmíre bol Jurij Gagarin, to znamená Ačko. Mala byť správna odpoveď. A modrí majú prvý symbol vzducholode. Pozrieme sa, čo bolo správne. V druhej otázke Lindbergh ako prvý preletel. Atlantický oceán. Obe družstvá uhádli. Pri tretej otázke takisto máme rovnakú odpoveď. Podľa báje boli prvými letcami. Bolo to Cčko, Daidalos a Ikaros. Obidva týmy získavajú symbol vzducholode. Správna odpoveď na otázku, kvôli čomu letel prvý balón. Vďaka teplému vzduchu. Obe družstvá získavajú symbol. No a poďme na poslednú piatu. Tam sú takisto rozdielne odpovede. Odkiaľ letel Štefánik pri svojej nehode? Bolo to Ačko z Talianska. Na jednej strane už máme potlesk. Mám taký pocit, že je všetko jasné. Poďme sa pozrieť na záverečnú tabuľku. Pred nami je tabuľka a tá hovorí jasne. Dnes na druhom mieste skončil tým červený, tým zo Smoleníc, ale je to aj tak úžasné. Boli ste skvelí. Delil nás iba jeden jediný bod, to treba naozaj povedať. Chcel som povedať, že to bolo veľmi tesné, ale predsa len sa to podarilo a modrý tím skončil na prvom mieste. Sú to naši víťazi. Veľký potlesk pre Veľkých Gospodány. Každý získa svoje darčeky. Červený tím nádhernú knižku o histórii a modrý Poukaz v hodnote 200 € od relácie Daj si čas. Takže mám taký pocit, že takáto skvelá atmosféra, ak by ste ju chceli zažiť aj vy, je to veľmi jednoduché. Stačí, aby ste napísali na stránku dajsičas.sk alebo mail na dajsičas@rtvs.sk. Ja len dúfam, že sa vám dnešný let páčil, že bol bez turbulencií a že sa stretneme opäť na budúce a že ste sa takisto niečo nové dozvedeli, pretože dnes sme hovorili o veľa odvážnych mužoch na lietajúcich krídlach. Bol to výskum plynov, ktorý umožnil, aby bratia Montgolfierovci vypustili prvý balón. Balóny sa však nedali ovládať. Niektorí preto navrhovali využiť na ich riadenie zapriahnutých orlov. Priekopníci vzduchoplav by spočiatku verili, že vzduch bude patriť lietadlám ľahším ako vzduch, teda vzducholodiam. Aj preto, lebo stroje ťažšie ako vzduch sa nie a nie odlepiť od zeme. Ich konštruktéri napodobňovali vtákov a stavali lietadlá, ktoré tiež mávali krídlami. Márne. Okrem toho, najväčšia vzducholoď Hindenburg odviezla naraz až 72 pasažierov a 61 členov posádky. Kam sa na ne hrabali dopravné lietadlá so 16 cestujúcimi. Tento súboj však napokon vyhrali lietadlá ťažšie ako vzduch. Lietajúce stroje dnes vedia pristávať na vode alebo štartovať kolmo do vzduchu a lietať rýchlejšie ako zvuk. Od prvého poskočenia stroja bratov Wrightovcov urobili lietadlá poriadny skok. A na budúce, keď si sadnete do lietadla, tak si spomente na tých odvážnych bláznov vynálezcov, ktorí sedeli na bicykli a nad nimi bol teplozdušný balón. Bez ich odvahy by sme totiž dodnes chodili iba po zemi. No a na budúce sa pozrieme na zaujímavú históriu stavebníctva. Tešíme sa na vás opäť v relácii Daj si čas!